Čau Erik. Čau Dušan. Nazdar. Čau. Nazdar. Čau. Čaute. Máme tu zdieľaciu súťaž spomínanú na Angeles schránke. Budeme losovať o produkty slovenskej firmy Orthodox Car. Jedná sa o 900, ako sme spomínali. A výhercu sa dozviete už dneska. Kto ste počúvali a boli dobrí a zaspievali peknú pesničku Mikulášovi, tak budete obdarení. Tak Erik, ideš losovať ty či ja? Môžem aj ja. No dobre, ale zavri oči a správ potrmelec. Počkaj, ti to podám. No, Ďalej. losuj. Chvíľku napätia. A vyhráva. Aké meno vyhráva? Martin Mordáčik. Martin, nevidíš to, ale my ti gratulujeme. Gratulujeme ti ku výhre, ktorá ti bude odoslaná, ak budeš počúvať, tak samotným Ježiškom. Super, díky Erik. A ja díky. Čaute. Pošli nám svoju adresu. Takisto. Čaute.